Ahoj, Mišo. Vidím, že strácaš vekom sebavedomie a priebojnosť. Začínaš sa meniť na submisívnu kurvičku. Tu máš zo pár rád. Každé ráno povinné shadowboxing v kúpeľni pred zrkadlom. Zhúkni na seba do zrkadla. Vycer zuby, napni bicáky každé ráno. Kľudne jebni do toho zrkadla aj hlavičku so slovami: na koho sa pozeráš, kokot? Plecia na široko, keď ideš vonku. Ty si tu šéf, babka ťa chce obehnúť. Môže ísť do piče akurát tak. Ja ty šepa chceš hebať? Bam! Kopačka do vzduchu na výstrahu vo firme Ser s otvorenými dverami na kabínke. Očný kontakt na ulici každému pozeraj do očí nie. Do zeme jak zemiak, hľadáš výzvu. Hľadáš priebojnosť, hľadáš koho prebiješ. Bam, random, hlavička do vzduchu na výstrahu. Na ceste vidíš policajne auto, predbehni ho, môžu ti skočiť na kokot. Kúp si porádne hodiny na ruku, nech kurvy vidia. Ber to ako motiváciu, že o rok tam chceš mať hodiny raz tak drahé. Vydávaj občas hrdelné pazvuky. Nech sú ľudia naokolo v nepokoji. Nech vedia, že šelme sa niečo nepáči a môže ich rozjebať. Rázna chôdza, nesmiem zabudnúť na ráznu chôdzu. Keď ideš, tak sa tvojim smerom točí zemeguľa. Si v nepokoji, máš chuť niečo rozjebať. Ideš rýchlejšie, ale rázne plecia máš na široko, ale agresívne sa hýbu zo strany na stranu. Maj vyhrnuté tričko alebo úzku košelu na predlaktie, aby si ma navreté žily. Brum, brum, brum a brum. Začni dvíhať železo, aby si potom vedel náznaky, že vieš, ho rozjebeš. Podložiť aj fyzickou silou. Nejaká čajka sa ti v bare zmeje. Nevieš sa uvoľniť. Prieb jej opaskom cez cecky a hneď zavre piču.